Ahojte priatelia, tu je Andrea, hlásim sa po veľmi dlhej dobe. Mám tu pre vás jedno kvietkovacie video, v ktorom si vyrobíme takéto pekné vianočné ruže. Sú veľmi jednoduché na tvarovanie, vyrobíme si jednovrstvové, ale aj dvojvrstvové v dvoch veľkostiach. Zostaňte so mnou, za chvíľočku začíname. Na najmenší kvietok budeme potrebovať iba jeden výrez o priemere 35 mm. Na stredný, ktorý má dve vrstvy, budeme potrebovať dva výrezy, a to 35 mm a 40 mm po jednom kuse. No a na najväčší kvietok budeme potrebovať po jednom kuse 40 mm a 45 mm v priemere. Tieto výrezy si môžete u mňa objednať, informácie nájdete v texte pod videom. V prvom kroku si potrebujem papier navlhčiť, aby sa mi dal dobre tvarovať. Ako podklad používam papierovú kuchynskú utierku, na ktorú si výrezy poukladám. Vezmem si vodu v spreji a nasprejujem povrch vodou. Rovnako môžete použiť aj misku s vodou a do nej výrezy namočiť na pár sekúnd. Postriekam ich vodou tak, aby bol celý povrch toho výrezu mokrý. A nechám takto odpočívať. Medzi tým si pripravím tyčinky. Ja som si vybrala takéto pekné žlté leskle, ktoré vyzerajú skoro ako zlaté, ale teda nie sú zlaté. Ako pomôcku mám tu mosancný drôt, ktorý je asi 7 cm dlhý. Ja som ho preložila na poli a pomocou neho potom budem vsúvať tyčinky do kvietku. Na najmenší kvietok mi stačia dve tyčinky, ktoré preložím na poli. Hlavičky si zarovnám, potiahnem nitky dole, aby sa mi to trošičku zašpicatilo a prevlečiem drôtik a drôtik len málo zakrútim, aby sa mi to nevyvlieklo, aby to ostalo pekne nachystané, keď budem potrebovať lepiť. Budem robiť dva kvietky z každej veľkosti, to znamená, že si pripravím takto potrebný počet tyčiniek. Na ten najmenší kvietok 2 tyčinky, na stredný kvietok 3 tyčinky, a na ten najväčší kvietok 4 tyčinky. A ideme pokračovať. Ak sú výrezy príliš mokré, tak si ich poprekladám na suchú utierku. V ďalšom kroku budem výrezy tvarovať. Ako podložku použijem tieto 3 kuchynské vechtíky a budem tvarovať z hladkej strany. Na tvarovanie mám takéto ako embosovacie náradie. A využijem tú najmenšiu guličku, ktorú mám, približne 1 mm v priemere môže mať. A ňou si vytvarujem všetky výrezy, ktoré majú priemer 35 mm. To znamená, že pôjdu na najmenší kvietok a aj na stredný kvietok ako horná vrstva. Tvarovanie je jednoduché. Začínam od špicu okvetného lístku a ťahám rovnú čiaru do stredu kvietku. Otočím na opačnú stranu, respektíve teda teraz mám prednú stranu a iba ukazovakom a palcom stlačím špičku listu a zatlačím do stredu, aby sa mi okvetné lístky zdvihli. A takto mám vytvarovaný prvý kvietok. Teraz vám to ukážem ešte raz a pomalšie. Čiže tvarovanie od špicu okvetného lístku, rovná čiara do stredu kvietku. A tlačím toľko, koľko mi ruka a podĺžka dovolí. Nebojte sa zatlačiť, ten papier znesie veľa. Nespomenula som ešte, čo je dôležité, papier tvarujeme za vlhka. Čiže nesmie byť úplne presušený,
ale taký mierne vlhký. A ukazovákom a palcom zatlačím iba špičku, ten konček toho okvetného lístku. A do stredu takou stredne veľkou guľkou. Rovnako môžem použiť aj húbku na riad, ktorú keď položím na ňu kvietok a zatlačím do stredu, tak ten kvietok je iný, je trošku viac uzavretý, kdežto keď je iba na rovnej podložke, tak je viacej otvorený. Čiže podľa toho, ako chcete mať kvietok otvorený alebo uzatvorený, podľa toho zatlačíte do stredu buď na plochej podložke alebo na húbke na riad. Tá je mäkšia, poddajná, čiže vám to viacej ten kvietok zdvihne. Ideme si vytvarovať prostredný. Ten sa tvaruje obdobne, respektíve horná vrstva sa tvaruje rovnako ako na tom malom kvietku. Čiže iba od špicu okvetného lístku rovná čiara do stredu. Zatlačím konce okvetných lístkov a zatlačím stred. A ideme si vytvarovať spodnú vrstvu. Na to mám 40 mm priemer výrezu, to znamená, že je o 5 mm väčší ako tá vrchná vrstva a tvarujem obdobne, ale pridám tam ďalšie čiary. To znamená, že prvá čiara ide od špicu okvetného lístku do stredu kvietku a potom pridám bočné zhruba od stredovej výšky okvetného lístku šikmo do stredu kvietku. Vytvorím akoby také véčko a takisto zašpicatím aj okraje okvetných lístkov a do stredu zatlačím. Čiže čím máte väčší okvetný lístok, tým tam tých ťahov pridáte viacej. To znamená, ešte raz vám to ukážem pomalšie, od špicu do stredu a potom od ľavého okraja dole a od pravého okraja dole, zhruba od stredu teda. No a zostáva mi najväčší kvietok. Ten sa tvaruje obdobne ako ten stredný. Dve vrstvy, jedna 40 mm a druhá 45 mm v priemere a tvarujem už trošku väčšou guľkou. Najskôr si vytvarujem ten menší, čiže ten 40 mm takisto ako druhú vrstvu, ktorú sme mali pred chvíľou na tom strednom kvietku. Dúfam, že som vás nepomotala, keď vám to takto vysvetľujem. Ak máte akékoľvek otázky, tak prosím dolu do komentára mi napíšte a ja vám ich zodpoviem, ak by niečo nebolo jasné. Tento tvarujem ešte tou istou guľkou ako aj ten predchádzajúci. Čiže nejaké, neviem, 1 mm, aký je široká približne. No a posledné dva výrezy, to sú tie najväčšie, ktoré mi tvoria spodnú vrstvu toho najväčšieho kvietku a tie už tvarujem väčšou guľkou. Technika je rovnaká, to znamená od špicu okvetného lístku do stredu kvietku a od
ľavého a pravého okraja zhruba v strede výšky toho okvetného lístku šikmo do stredu kvietku. A nebojte sa zatlačiť. Pretože čím viacej vy zatlačíte do toho papiera, tým ten tvar toho kvietku bude krajší. Áno, otočím na druhú stranu a zašpicatím si 2 prstami okraje okvetných lístkov a zatlačím do stredu. No a ešte posledný. V poslednom kroku už budem dávať kvietky dokopy, ale aby som ja mohla prevliecť tyčinky na drôtiku, ktoré sme robili na začiatku, potrebujem si prepichnúť stred kvietku. Ten sa najlepšie prepichuje vtedy, keď je papier úplne presušený. To znamená, že buď počkáte, kým vám papier preschne voľne na vzduchu, alebo si pomôžete, ako ja, horkovzdušnou pištoľou. Na to je najlepšie dať kvietky do krabičky a presušiť, stačí pár sekúnd horúcim vzduchom. A následne si ich môžem poprepichovať. Ideálne šidlo, hrubá ihla, niečo čím prepichnete, tak aby ten otvor bol aj trošku väčší. Špendlík je moc tenký, ten vám príliš nepomôže, čiže ideálne hrubá ihla alebo šidlo a podložka taká, do ktorej môžete v pohode pichnúť. Ja mám takúto 1 cm hrubú filcovú podložku, do ktorej môžem v pohode píchať. A ideme dokončovať. Vezmem si tyčinky na drôtiku a vsuniem do kvietku. Potiahnem tak, aby som mala hore tie tyčinky možno nejaké 3-4 mm nad kvietkom, nad papierom a nanesiem tekuté lepidlo. Na tom bielom to veľmi vidieť nie je, koľko tam toho lepidla je, ale tak, aby ste mali okolo tých nitiek všade lepidlo akurát. Pozor, nie príliš, ale akurát. Ono síce uschne to priesvitná, ale zase nie je pekné, keď tam sa leskne, keď je suché. No a potiahnem nitky dole, úplne na doraz. A takto si polepím aj ostatné. Pokiaľ vám to nejde, tak si pomôžte malými klieštikmi a potiahnete za drôtik. Dajte pozor, aby sa vám ale v strede kvietok nepretrhol. Naniesť trošku lepidla okolo nitiek, potiahnuť úplne dole. Kvietoček ešte nejako dotvarovať, pokiaľ sa vám pohol. On je veľmi tvárny, ten papier, takže toho sa nemusíte vôbec báť. No a ideme lepiť dvojvrstvový kvietok. Na to si najskôr vezmem tú menšiu vrstvu, čiže tú hornú, vsuniem tyčinky dovnútra. A keď si narobíte také malé otvory ako ja, tak potom to ide trošku ťažšie, čiže treba si pomôcť tými klieštikmi, alebo potom ešte raz prepichnúť šidlom a spraviť väčší otvor. A rovnako ako je na tom jednovrstvovom kvietku, potiahnem tie tyčinky nejakých 3 mm nad papier, nanesiem lepidlo a potiahnem úplne. Niekedy sa stáva, že tyčinky nemajú rovnako dlhú nitku. To znamená, že keď vy ich takto máte na tom drôtiku ako ja, a keď to posuniete, teda keď ich úplne potiahnete dole na draz, tak sa stane, že niektorá tá tyčinka pretrča hore, čo ale nie je pekné, preto treba si tú tyčinku potiahnuť z hornej strany, aby ste videli, ktorá nitka to je a tú nitku potom potiahnuť zo spodnej strany, tak aby teda tá hlavička bola pekne zarovno ostatných. Vezmem si spodnú vrstvu a vytiahnem ju len toľko, aby som ju mala na nitkách, nie na drôtiku. Naniesiem zo spodnej strany hornej vrstvy lepidlo okolo nitiek, kolom dokola.
a potiahnem spodnú vrstvu hore úplne na doraz a tak, aby sa mi jednotlivé okvetné lístky striedali, aby neboli nad sebou, ale na striedačku, tak ako aj v prírode kvietok je. No a popoťahujem, upravím tak, aby mi pekne sedeli nad sebou. Tým, že to tekuté lepidlo teda dlho zostáva tekuté, tak si to máte čas upraviť. Pokiaľ používate horúce lepidlo, to samozrejme, že schne rýchlejšie. Ja mám na YouTube nejaké videá, ktoré vlastne doterajšie všetky videá kvietkovacie, kde používam horúce lepidlo, ale od toho som upustila. Naučila som sa týmto tekutým lepidlom v tejto malej flaštičke, ho mám naliaté s tenkou špičkou. Je to veľmi rýchle, ideálne. Nepopálite sa. Takže to je, pre mňa je to veľmi praktické toto. Ale zase samozrejme je nevýhoda, že to dlho schne. Takže treba mať potom počítať s tým časom schnutia. No a zostávajú nám dva najväčšie kvietky. Tie sa lepia rovnako ako aj predchádzajúci dvojvrstvový, takže ja to znovu zrýchlim. No a ja vám poviem, čo je u mňa nové, vlastne aj kvôli čomu som prestala točiť videá. V lani v máji sme si kúpili psíka, 16-mesačné šteniatko, trpasličieho pudlíka. Takže sme mali o zábavu postarané. Zabral veľmi veľa času zo začiatku. Zaberá ešte stále veľa času, lebo sa mu veľa venujeme, ale toho času začína mať viacej pre seba. Čo znamená, že budem videá tvoriť. Neviem ako pravidelne, ale budem. Samozrejme, že ja som s tvorbou neprestala medzi tým, ale akurát neboli žiadne videá na YouTube. Ale čo som stihla, bol online kurz na krásne krabičky, ktorý prebehol v máji na Facebooku. Takže dúfam, že videá budú a budú rôzne, lebo nápadov mám veľmi veľa v hlave a teším sa na to, že vám to budem môcť odovzdať, takže určite nejaké budú nasledujúce. Budú dve kvietkovacie na vianočné rúže. No a posledný krok je zaistenie nitiek z opačnej strany, aby sa nestalo časom, že sa vám tie tyčinky vyvlečú. Pri tých dvojvrstvových by sa to nemalo stať, lebo tam je dosť toho lepidla, pri tých jednovrstvových sa to môže stať. Takže iba z opačnej strany okolo nitiek si naniesiem trochu lepidla kolom dokola. Nie veľa, iba toľko, aby to lepidlo tam okolo tých nitiek bolo a nechám uschnúť kľudne hodinu, dve, nechať pokojne schnúť a až potom úplne dokončíme. Zhruba po tých 2 hodinách mi lepidlo úplne zaschlo, vtedy je priesvitné. A ja môžem pokojne nitky odstrihnúť. Strihám ich úplne tesne pri papieri. Maximálne nejakého 0,5 mm vedľa. A kvietok je hotový. Na budúce si vyrobíme červené, farbené vodovými farbami a pofrkané zlatou farbou. Ak si budete chcieť kvietky spraviť aj vy, výrazy si môžete zakúpiť u mňa. Všetky informácie k tomu nájdete v texte pod videom. Ďakujem vám za váš čas, za to, že ste pozerali až sem do konca a ďakujem aj za to, že ste mi zachovali vašu priazeň.
počas toho dlhého obdobia, kedy nepribúdali žiadne videá. Ja som vám veľmi vďačná za to. Prajem vám krásne tvorivé dni, zostaňte zdraví, tešte sa zo života a všetko bude krásne, verte mi. Život je nádherný. Ahojte.